Milí priatelia, vítajte opäť pri prezentácii nových vín v portfóliu. Teraz je to veľmi špeciálna akcia a je to limitovaná ponuka a je to z nášho, je to tajné, ale asi aj najobľúbenejšieho vinárstva Hofgut Falkenstein z rieky Saar z Mosely. Tu je prosím pekne obrázok s majiteľom vinárstva Erichom Weberom. A teraz to skúsim postaviť, tak drží to. A teraz dovolte mi predstaviť nové vína. Po 10 rokoch sú v portfóliu dva nové sekty. Oba sekty sú Brut Natur, oba sekty majú 0,1 gramu zvyškového cukru, oba sekty sú ručná robota šampanskou metódou, je to Riesling, ktorý je svieži, úplne, že vám odstrelí dekel, a je to luxusný Spätburgunder Rosé, paráda. Potom je tu z ročníku 2025 typický Pinot Blanc alebo Weissburgunder s nižšími kyselinami, jemný, okrúhly, suchý. Potom je tu Riesling z Niedermenigu z viničnej parcely Holzen, ktorý je krásne štrukturovaný, vrstevnatý, veľmi pekný, veľmi príjemný. Je to naozaj vysoko hodnotené víno. A potom tu mám dve vína, ktoré majú zvyškový cukor. Je to Feinherb a je to nové víno Kabinet z vinice Ockfener Bockstein. Tento kabinet má 40 gramov zvyškového cukru, 28 má Feinherb a tieto suché vína zvyšné sú suché, naozaj riadne suché. Tá ponuka je limitovaná, vždycky si musíme objednať víno dopredu v januári a Johannes, alebo teda jeho tatko nám prideli, že koľko nám môže predať, takže neváhajte a ochutnajte naozaj svetovú triedu. Ďakujem a prajem na zdravie.